Leto 2023, no poď. Ahojte, vítajte v novom videjku. Toto je nové videjko, takže idem vám vysvetliť, čo sa stalo. No, keď som išiel do kina aj s mamou, lebo mama chcela tiež pozrieť film v kine Meg 2, tak keď sme boli už v kine a keď sme už pozerali, tak mne prišlo ťažko na srdce, tak ťažko sa mi dýchalo a také veci, viete. No, tak nič sa nebojte, je mi dobre, ale vtedy, keď som bol v kine s mamou, tak vtedy mi prišlo ťažko, bolo tam dusno, také veci, viete. Tak také veci. asi už nebudem chodiť do kina.